organizmus vlastne mal. Do Košických ulíc sa po dlhšej pauze opäť vrátila držiteľka 6 maratónskych titulov Ingrid Petnuchová. Pre rodáčku zo Stročína pri Svidníku to bola 1. oktobrovú nedeľu, 7. maratónska a celkovo 13. účasť na Kráľovskom medzinárodnom maratóne mieru v Košiciach. Tým, že som dlho nepretekala a dlho som nebežala maratón, tak mala som trošku obavy. A sama som nevedela, ako mám ten maratón rozbehnúť. Nevedela som nejak ani si stanoviť tempo a ja som si asi pred pol rokom dala taký cieľ, že chcela by som to dať ešte pod 3 hodiny. V súboji o ženský titul nastúpili na štart 2 6-násobné majsterky Slovenska, obhajkyňa titulu 45-ročná Silvia Šebestián a o 2 roky staršia Petnuchová. Som sa snažila na to natrénovať, ale musím sa priznať, že nejak tie všelijaké okolnosti a samozrejme aj to moje telo nespolupracovalo. Takže ten cieľ sa mi nepodarilo zabehnúť, teda pod 3 hodiny. Je vidno, že vlastne asi počas toho covidového obdobia začalo behávať viac žien. V rámci medzinárodného maratónu mieru získala prvý majstrovský titul 5. októbra 2008. Bežecký okruh dlhý 42 km a 195 metrov zabehla za 2 hodiny 48 minút a 23 sekúnd. Od jej posledného predstavenia a zároveň zisku 6. titulu majsterky Slovenska na MMM v Košiciach ubehlo 7 rokov. To celé obdobie bolo pre mňa také, vlastne s odstupom času, keď to môžem zhodnotiť, nebolo veľmi jednoduché, ale tá podpora, ktorú som mala aj v rodine, aj vlastne v tom kolektíve, v ktorom behávam, aj z hľadiska tých športovcov, s ktorými sa stretávam a v neposlednom rade aj to, že ma prichýlil vlastne klub pri prvej základnej škole atletický Jak Bardejov, že som vlastne mohla vôbec nastúpiť na majstrovstvá Slovenska, tak to bola pre mňa taká vzpruha. Tento rok jej to na najlepšie svetové ani slovenské bežkyne nestačilo. Cieľovou páskou prebehla ako 15. s časom 3 hodiny 8 minút a 35 sekúnd. Posledné 2 kilometre teda sa mi bežalo veľmi dobre, aj to tempo som vlastne v závere stupňovala a ten druhý polmaratón som mala vlastne rýchlejší ako ten prvý, čiže asi rozbehnuté to bolo dobre, možno, že som mala mať viacej odvahy. Za víťazkou z Kene a Gájou Margaret a držiteľkou nového maratónskeho rekordu zaostala 34 minút. Je vidieť, že usporiadatelia sa snažia vždy vlastne prilákať tú svetovú elitu. Snažia sa, aby ten maratón bol rýchly. Snažia sa, aby teda dosiahol nejakú svetovú úroveň. Aktívna príprava trvala 12 týždňov. To je na tom behu krásne alebo smutné, že ten bežec nemá na výber, aby si mohol možno, že ten výsledok, keď dnes nemám svoj deň, tak to bude o týždeň. Ale treba vlastne tú formu naplánovať a vygradovať naozaj v ten jeden deň, keď maratón je. Na 99. ročník medzinárodného maratónu mieru sa zaregistrovalo v 6 disciplín na celkovo 9370 bežcov. Kráľovský nedeľný maratón bežalo 1671 účastníkov. V roku 2023 sa uskutoční jeho jubilejný 100. ročník. Veľmi rada budem účastníčkou 100. ročníka medzinárodného maratónu mieru a myslím si, že bude sa treba včas zaregistrovať.